Čaute všetci, moje meno je Mark Grave a dnes som sa rozhodol, že vám ukážem, ako som si postavil M16 v Call of Duty Cold War. Podľa mňa to je momentálne najlepšia zbraň, ktorú môžete vlastniť v tejto hre, na čo sa týka multiplayeru samozrejme. Ak sa vám to páči, budem veľmi rád. Každopádne vám ukážem krátky gameplay a ako som si zbraň postavil. Ak by ste čokoľvek zmenili, zanechajte mi dole komentár a môžem to vyskúšať.